Informovať vás budú podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák. Najmä pre všetkých tých, ktorí sledujú túto tlačovú konferenciu, zodpovedať. Aby sme však nemysleli, že takéto skutky sú obyvateľov, sú monitorované. Áno, ja môžem potvrdiť, že v tomto prípade vzhľadom na vážnosť a všetko toto, čo tu odznelo, že ide o útok na demokraciu, bol zriadený aj vyšetrovací tím, ktorý pracuje aj s verziou, že nešlo o útočníka osamelého vlka. Hovorím to na základe operatívnych informácií, ktoré nám boli poskytnuté. Tu došlo k nejakej asistencii pri zahladzovaní stôp. Znamená, že tretia osoba konala v prospech páchateľa a plus ďalšie indície, ktoré hovoria o tom, že sa tieto skutočnosti stredajšieho útoku diskutovali aj v širšom okruhu. To všetko je šokujúce. Musíme to ešte bezpečiť, zavrieť. Predseda vlády vystúpil z toho tieňa bezprostredného ohrozenia života, ale jeho stav je naďalej vážny a vyžaduje stále intenzívnu zdravotnú starostlivosť a preto určite v najbližšom období, tak ako som povedal včera, nebude plánovaný žiadny prevoz, pretože to nie je ani možné. Budú obchádzať, ale... A pokúsili sme sa urobiť aj niečo viac. Posadiť za jeden stôl lídrov všetkých politických parlamentných strán. A účelom tohto stretnutia malo byť len jedno. Pokúsiť sa dospieť k dohode na základných pravidlách slušného politického súboja, na tom, aby sme vyzvali svojich voličov na zdržanlivosť a upokojenie a zároveň ostro odsúdiť tento hrozný čin. Nič viac. Posledné dni a niektoré tlačové konferencie nám však ukázali, že niektorí politici jednoducho nie sú schopní základnej sebareflexie ani po takejto obrovskej tragédii. Ako by nepochopili, že práve ich doterajšie kroky, vyjadrenia a nechutné útoky nie na konkurenčné politické myšlienky, ale na ich nositeľov zásadne prispeli k napätiu v našej spoločnosti. Je mi to veľmi ľúto, ale musím to povedať úplne otvorene. Ukazuje sa, že na okrúhly stôl so zástupcami všetkých parlamentných strán zrejme ešte teraz nedozrel čas a uskutoční sa, dúfam, niekedy neskôr.